zdochli na tú natešu rakovinu, aby im z očí takto vytekala rakovina. Aby ty si to videla, aby im sliny tiekli takto, tvojim všetkým deťom, čo máš, aj tvojim vnúčatám, aby všetkým vytekala rakovina z takto tváre. Rozumela si? A ty, aby si to videla ako babička. Tihnutý parchant v truhle si zdechla rovno s tvojim synom, aby si zdochla narovnako. Ako babička, aby si videla, ako tvoje parchanti zdechli. Vám poviem, aby zdechli na 500 krát a ich parchanti takisto. Aby rakovina zožrala jeho parchanta, jej parchanta a ju. To postihnutého parchanta. Tak aby zdochli všetky tvoje parchanti na rakovinu, aby hnili zaživa a ty ako matka, aby si sa na to pozerala. A možno kurva vyjebaná, aby si videla tvojho parchanta a jedného, druhého, tretieho, štvrtého, piatého, neviem koľko ich máš, tých vyjebancov. Ale každého jedného, aby si videla, ako hníjú ti pred očami. A ako ti zdochnú pred očami. Aby si to videla a potom, aby si zdochla ty. Rozumela si? Fuj, ty devka skurvená. A to nie som opita. To vám hovorím, že opita nie som. Úplne triezva som. Tak aby tvoje deti zdochli na tú natešu rakovinu, aby im z očí takto vytekala rakovina.